Na tabore prvýkrát však. Áno. Všetko dobre, len som ešte stratený. Vo všetkom. No, 2, 4, 6, 8, 10, 11. A už vieš, ako sa volajú? Jasné, Lukáš Motorka. Čau, jak sa voláš? Kristian Duchovič. Na koľkých táboroch si bol vôbec? Na dvoch. Vidíte sa ti, hej? Čo sa ti najviac páčilo? My sme sa zoznamovali. Hľadali sme na takom liste mená. Mali sme tam mená a my sme museli hľadať osoby, ktoré sú na tom, aby sa nám tam podpísali. Uh-huh. Uh-huh. Čo robíte teraz? Teraz práve sme dostali úlohu, aby sme si ozdobili vlastnú mapu a aby sme tam vyznačili miesta. Čau. Ďakujem. Že ako sa voláš? Nelka Božiková. Ty si na tomto tábore prvýkrát? Prvý. Na žiadnom inom som nebola. Najviac asi čo sa ti tak páčilo včera, čo ste robili? Neviem ani. Ale viem, že sa mi to veľmi páčilo. A máš tu už nejakých nových kamarátov? Hanku, Lenku, Katku. Čaves. Ako sa voláš? Kaja. Kaja. Koľkýkrát si na tábore, Kaja? 7. Máš tu nejakých nových kamarátov, alebo len starých kamarátov? Skôr starých. Ale teraz sme v skupinke a poznávame skupinku, takže vymýšľame pokrik. Takže super. Včerajší deň bol fajn, vyhrala som hru. A čo si dostala za to? 3 dukáty. Mám kamarátku Lejku, mám kamarátku Anetku, Daniela, Salinku, Dotka, Šimonka a dávali všetky moji kamarátky. Aha. A ja sa mohol byť ešte nejaké pohyby. Tak budú pohyby. Dobre, šikula.